Minulosť. Na poludnie 15. novembra roku 2006 slabozraký Peter kráča do kina Tatra, kde sa uskutoční na Slovensku prvé filmové predstavenie filmu Horem pádem, ktorý je ošetrený audiokomentárom pre nevidiacich a slabozrakých. Sála je už skoro plná, beží film. Sklání sa nad ním. Rozhlíží sa. Zvedá střížku na kočárku a tlačí jej pryč. Je po projekcii. Peter odchádza z kína hore do schodov. Súčasnosť. Petrové prsty na klávesnici počítača. Vyhľadávač našiel stránku neziskovej organizácie Trnka. Na monitore sa spustí video zo spravodajstva Slovenskej televízie z roku 2008. Mikulášská nálada už dnes zavítala medzi deti so zrakovým postihnutím. Projekt Pozri sa do tmy je určený práve nevidiacim a slabozrakým. V rámci neho sa snažia prispôsobiť filmy tak, aby z nich nevidiaci mali zážitok. Dnešná rozprávka sa volá Predvianočná nočná hora. Jack je najlepší strašiak v histórii mestečka Halloween. Jedného dňa však objaví Vianoce a rozhodne sa, že celému svetu rozdá strašidelné darčeky. Taká je prvá vianočná rozprávka, špeciálne upravená pre nevidiace deti. Dobre, pekné to bolo. Jak tam hrali? Tak, lebo to malo komentár. Mne sa mi veľmi páčilo a bola to pekná rozprávka. Ďalšie spravodajstvo Slovenskej televízie. Pán Hanenka, čo všetko bude komentár popisovať? Aké scény teda? Práve tie scény, ktoré nie sú popísané hlasom, ktoré nevidiaci divák alebo poslucháč v našom prípade nemôže sledovať. To znamená, čo sa koná, kto prichádza na scénu, kto odchádza, rôzne posunky pohľady, odevy, krajina, prostredie, proste situácie, ktoré nie sú sprostredkované priamo hlasom v tom filme. Peter klikol kurzorom na správu z minulého roka. Na javisku stoja Adela a Karol. No a keď už sme mali takúto fešandu zo Sadry, tak čo s ňou? Tak napadlo nás to, čo myslím bolo vhodné s tým urobiť ako s umeleckým dielom, tak sme to dali do dražby. Výsledok dražby je nasledujúci. Za 2000 eur odovzdáme túto bustu miestnemu úradu Bratislava Ružinov, lebo za tých 2000 eur sme vlastne zorganizovali túto audio víziu. Monika Hilmerová, Adela Banášová a František Kovár podpisujú špeciálne podpiskarty a nevidiace deti si ohmatávajú sádrové odliadky ich tvári, čo ležia pred nimi na stole. A teraz bez audiokomentára. To si one náročky? No. Oho! Pánske vozy idú a veľkú ťarchu vezú. Tam musí byť Dukátov. Kde? Nedaleko Vášca. Na kone! A kde by sme ich vzali? No tak utekajme. Peter slepeckou paličkou kontroluje, či je busta Moniky Hilmerovej naozaj v soge. Vychádza na ulicu pred budovu aukčnej spoločnosti, kde 25. septembra prebehne dražba, vďaka ktorej bude snáď na Slovensku audiokomentára pre nevidiacich a slabozrakých viac.